Dnes varíme vianočného kapra s perníkovou slivkovou omáčkou. Do hrnca nalejeme vodu, pridáme šalotku, bobkový list, trochu octu a všetko necháme zovrieť. Po zovretí vložíme do vody kapra, odstavíme a necháme pošírovať. Na pánvici so slnečnicovým olejom jemne opečieme perníkové korenie, sušené slivky, mandle, orechy a hrozienka. Pridáme 3 naberačky vývaru, v ktorom sa poširoval kapor a zalejeme čiernym pivom. Všetko skaramelizujeme s trochou medu a necháme zredukovať na jemný sirup. Omáčku zahustíme 1 polievkovou lyžicou slivkového lekváru a miešame na miernom ohni. Do omáčky vložíme poširovaného kapra a chvíľu povaríme, aby do neho prenikli všetky arómy. Servírujeme. Filety kapra polieme omáčkou a ozdobíme bobkovým listom. Dobrú chuť!